Reziliencia je naša schopnosť vyrovnať sa so stresom, náročnými situáciami alebo rôznymi prekážkami, či už v kariére, pracovnom alebo osobnom živote, traumatickými okolnostiami alebo inými výzvami v živote. Dá sa povedať, že je to proces prispôsobovania sa a adekvátneho zvládania nepriaznivých okolností a udalostí, ktorým musíme čeliť. Reziliencia nie je o vyhýbaní sa stresu alebo o popieraní negatívnych emócií, ale skôr o ich uznaní, prijatí a hľadaní spôsobov, ako ich zvládnuť a prekonať. Naša odolnosť sa môže meniť v priebehu času a tiež v rôznych situáciách. Reziliencia nie je zárukou šťastia alebo úspechu, ale skôr spôsobom, ako sa odraziť od ťažkostí a stať sa silnejším ako predtým. Rezilienciu okrem mnohých iných vecí ovplyvňuje aj kvalita dostupnej sociálnej podpory a úroveň našich vzťahov, naše stratégie zvládania životných situácií a taktiež schopnosť mať súcit so sebou samým, čiže empatické vnímanie seba samého. Stres je obrovský faktor, ktorý vplýva na naše fyzické a mentálne zdravie a následne na kvalitu nášho života. Svetová zdravotnícka organizácia vyhlásila stres za globálnu epidémiu 21. storočia. Približne 80% pracovníkov v USA uvádza, že sa na pracovisku cítia stresovaní. A podľa dávnejšieho, ešte predpandemického prieskumu pre nadáciu Pontis, až 49% zamestnancov u nás pociťuje stres v práci niekoľkokrát za týždeň. Všetko smeruje k tomu, že dnes v našej aktuálnej situácii, v tej dnešnej, kde sa nachádzame, sú tieto čísla oveľa horšie. Množstvo štúdií ukazuje, že medzi bežne uvádzané dôvody vyššieho stresu sú zvyšujúce sa pracovné zaťaženie, medziľudské problémy, nerovnováha medzi osobným a pracovným životom, nepriaznivé pracovné podmienky a tiež nedostatok istoty v rámci zamestnania. Korporátny svet je vystavený stresu následkom ekonomických tlakov, rastúcej konkurencie, veľakrát dlhého pracovného času, taktiež často aj znižovania počtu zamestnancov, napätých rozpočtov, celkovej neistoty, nedostatku dostupnej podpory, taktiež manažerských tlakov a nárokov, rôznych konfliktných rolí alebo slabej a zlej komunikácie, nízkeho zmyslu pre prínos alebo hodnoty jednotlivca, pre komunitu a niekedy dokonca aj šikanovanie na pracovisku. Pracovný stres je tiež známym rizikovým faktorom pre syndrom vyhorenia, depresiu alebo úzkosť. Pracovný stres ovplyvňuje naše muskuloskeletálne zdravie, čo môžu byť napríklad bolesti chrbta, krku, kĺbov alebo aj celková fyzická únava. Stres zvyšuje riziko kardiovaskulárnych ochorení, je rizikovým faktorom pre diabetes 2. stupňa, mozgovú príhodu, demenciu a prispieva k pracovným nehodám, absenciám, fluktuácii, nižšej produktivite a samozrejme zvyšuje zdravotné náklady. Odhadovaná cena stresu pre americké firmy je $300 miliárd ročne. Pre lepšiu predstavu je to hodnota, čiže objem peňazí, ktorý vyprodukujeme my našou celou slovenskou ekonomikou približne za 3 roky. Čoraz viac uznávaným ochranným faktorom proti stresu je práve reziliencia, naša odolnosť. Prierezové prieskumy na úrovni exekutívy ukazujú, že manažeri s vyššou úrovňou reziliencie uvádzali vyššiu kvalitu života a vnímali menej stresu ako tí so strednou alebo nižšou odolnosťou. Úloha reziliencie ako ochranného faktora v pracovnej oblasti korporátneho prostredia je veľmi zaujímavá. Ukazuje sa, že nízka úroveň reziliencie sa spája s takmer 3-krát vyšším výskytom úzkosti a 4-krát vyšším výskytom depresie v porovnaní so skupinou manažérov s vyššou rezilienciou. Súhrnne sa dá povedať, že vysoká odolnosť je spojená s významnými a zmysluplnými rozdielmi v rámci merania stresu, well-beingu, pohody v práci a tiež diagnózach mentálneho zdravia medzi korporátnou exekutívou. To nám napovedá, že aktívne zásahy na zvýšenie reziliencie na individuálnej, organizačnej a firemnej úrovni môžu pomôcť zmeniť negatívne dôsledky pracovného stresu.